Divadlo Alexandra Duchnoviča prináša dve nové premiéry. Hry boli síce uvedené spoločne, ale diváci si ich môžu pozrieť aj samostatne. Monodrámu Katarína Ivanovna a fantáziu o dvoch generáloch si pod režisérsku taktovku zobral Svetozár Sprušanský, ktorý prvú hru v Dade predstavil pred 7 rokmi. Tentoraz hercami naštudoval dve úplne odlišné hry. Prvá inscenácia je takým svojským pohľadom mladého ruského dramatika Daniela Ginka na slávny román Fjodora Michajloviča Dostojevského Zločin a trest, kedy si autor vybral jednu z postav tohto románu, Katarínu Ivanovnu, to je aj názov tejto inscenácie. A je to príbeh matky troch detí, ktorá pochováva svojho muža a ktorá komentuje veľmi neľahký život a svoj osud, svoje predstavy o tom, ako si ten život predstavovala a ako to nakoniec v realite dopadlo. Celá inscenácia je monológom Katariny Ivanovny k pomyselným smutočným hosťom na kare k svojmu manželovi a počas tejto smutočnej oslavy a hostiny práve prebieha príbeh tejto inscenácie. Hlavnej úlohy v tejto monodráme sa zhostila Vladimíra Brehová. Jej úloha bola o to ťažšia, že počas hry je na javisku takmer sama. Sekundovali jej len 3 deti zo základnej umeleckej školy Mikuláša Mojzesa. Pre každého herca je výzva raz za život si zahrať monodramu a udržať pozornosť diváka tú hodinu 10 na sebe, aby sa nezačal nudiť a aby som mohla podať nejakú emóciu, niečo, čo chcem tou svojou hrou ukázať a proste nejaký dej mu tam vysvetliť a všetko. Takže je to dosť ťažké, ale myslím, že ja som veľmi spokojná a veľmi vďačná som Sveťovi, že mi ponúkol túto úlohu. Ako bola spolupráca s deťmi z Prešovskej základnej umeleckej školy? Tak tie deti sú veľmi šikovné, ma prekvapili, že naozaj vedia pekne reagovať, aj ukázať emóciu, aj všetko, že v momente, keď im povedia, že teraz musíš byť smutný alebo veselý, tak to vedia urobiť. Druhá hra je hereckým koncertom troch známych hercov, ktorí sa tentoraz predstavili aj ako improvizátori. Pri druhej inscenácii sme sa inšpirovali satirickou poviedkou Saltykova Štedrina o dvoch generáloch a je to taký protipol k tej prvej inscenácii. Je to skôr farebná, úsmevná fantázia, herecká hra Vasila Rusiňáka, Jožka Tkáča a Ženiu Libezňuka na tému, čo sa stane, keď dvaja osamotení muži, starší, ostanú doma v izbe a začnú snívať, fantazírovať a predovšetkým hrať. Nielen hrať, ale hrať sa. Tá druhá inscenácia predovšetkým chce diváka zabaviť, príjemne osviežiť hereckou hrou a hereckou súhrou. Nielen medzi hereckými predstaviteľmi, ale aj mierne s divákmi. Takže diváci sa majú na čo tešiť. Takou zvláštnosťou tejto inscenácie je vznik. My sme sa inšpirovali literárnou predlohou, ktorá bola len odrazovým mostíkom pre následnú improvizáciu hereckej hry počas skúšok a aj počas predstavenia. Prvú premiéru obidvoch inscenácií uviedlo divadlo Alexandra Duchnoviča tento piatok. Ďalšia príležitosť pozrieť si zaujímavé inscenácie ruských autorov v podaní slovenských hercov bude 16. júna.